Po víkende sme pripravili najnovšie správy. Vítajte pri obrazovkách. V sobotu a včera na území Staropazovskej obce napadlo 20 litrov dažďa po metri štvorcovom. Od 1. mája máme často daždivé počasie a spolu je to už 70 litrov dažďa, ale vzhľadom na to, že do výrobnej sezóny sa vstúpilo s nedostatkom vlahy, toto vraj ešte stále nie je dosť zrážok. Poľnohospodári by si želali, aby v ďalšom období padali dažde s väčšími časovými pauzami, pretože teraz je pôda príliš premočená a všetky práce na poliach momentálne sú pozastavené. Aj keď bol dážď vítaný, chladné počasie podporuje rozvoj rôznych ochorení rastlín, preto sa odporúčajú pravidelné kontroly zasiatých kultúr, aby sa v prípade potreby mohlo včas zakročiť v súvislosti s ich ošetrením. Srbská pravoslávna cirkev dnes oslavuje sviatok svätého veľkomučeníka Georgia, čiže Juraja, jedného z deviatich veľkých mučeníkov. Zasvetených mu je 330 chrámov a viac chrámov od tohto svätého má iba svätý Nikola, čiže Mikuláš. Kult svätého Georgia je rozšírený, tento deň sa vníma ako prechod medzi zimou a letom a s tzv. Ďurdevdánom sa viažú rôzne tradície, obyčaje, poveria, zvyky. Kinologický spolok zo Starej Pazovy zorganizoval v sobotu 8. medzinárodnú CACIP výstavu psov všetkých rás. Na tzv. Rásadníku Brest bolo vyše 300 psíkov, z toho okolo 170 zo zahraničia, napríklad z ďalekého Ruska, Iránu, susedného Maďarska a tiež zo Slovenska. Tretie miesto získal Chrt, druhé miesto nemecký Špic a prvé miesto patrí Rottweilerovi z Valeva. Mimochodom, kinológia v Srbsku začala písať svoje dejiny od roku 1920 a naša krajina je na vrchole v Európe, čo sa týka výstav a súťaží. Kým v Pazove v sobotu rozhodcovia hodnotili, návštevníci mohli okrem krásnych psov vidieť aj výstavovateľov s potrebami pre psov. Organizátorom podujatia bol Kinologický spolok Stará Pazova a generálnym patrónom obec Stará Pazova. 26. ročník festivalu Dni detského divadla, známe pod skratkou 3xD, sa bude konať v termíne 7. až 9. júna u nás v Starej Pazove. Lehota na prihlasovanie účastníkov sa predložila a trvá do 15. mája. Prihlášky si záujemcovia môžu prevziať na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. Dávame vám do pozornosti pripravovanú pravidelnú akciu odvozu nadrozmerného odpadu. Verejnokomunálny podnik Čistota aj tohto roku v máji organizuje vyvážanie veľkého nepotrebného odpadu z domácností s cieľom, aby sa predišlo hromadeniu odpadu popri kontajneroch a chcú výjsť v ústrety spoluobčanom, ktorí majú problém, kam veľký odpad odložiť. Už túto sobotu 11. mája budú odvážať odpad z Novej Pazovy, potom 18. mája zo Starej Pazovy a Golubiniec a 25. mája z Podunajska. Verejnokomunálny podnik pripomína, že medzi tento odpad patrí napríklad starý nábytok, menšie a väčšie elektrospotrebiče, matrace, pece, bicykle a podobne a určite tu nepatrí kamenie a stavebný odpad. Na 13. majstrovstvách Srbska v šachu v kategórii do 16 rokov si titul majstra Srbska odniesol Miloš Stankovič a Mária Stankovičová obsadila tretie miesto v kategórii do 18 rokov. Obaja sú členmi klubu Bánovce Dunaj. Miloš si týmto víťazstvom zabezpečil aj postup na majstrovstvá Európy, ktoré sa budú konať v Bratislave a na majstrovstvá sveta v Indii. Člen Staropazovského streleckého klubu Jednota Nikola Adamovič získal zlato v prvom kole pohára Streleckého zväzu Srbska v streľbe vzduchovkou, ktorý sa konal v Novom Sade. Adamovič v konkurencii kadetov triumfoval s 589 kruhmi. Striebro si odniesol strelec z Pančeva a bronz poputoval do Indie. V útorok nás čaká sichravé počasie, oblačno, slnečných intervalov veľa nebude a meteorológovia pripúšťajú aj možný krátkotrvajúci dážď. Denné teploty na máj vcelku nízke od 5 do 16 stupňov. Mierny vietor k nám zafúka z juhozápadnej strany. Meteorológovia dali bodku za dnešným spravodajským blokom. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Dovidenia zajtra.